Nejakí sú zalertovaní. Niečo si všimli. Ideme zistiť čo. Možno micina. No jasné. Pozrime, že. No čau, Mici. Poď pozdraviť divákov. Poď. No poď sem. Neboj sa. No poď. No, tak, vidíš to. No. Prišla si na večeru. Tak, poď, dostaneš večeru. No poď, Mici. Žužu. Ty si dôvod, prečo sa Micina nechce ísť. Už sa osmeluje. Zakráda sa. Opatrne sa zakráda. Žužu ju pozoruje. Micina našla len starú vodu. Ale chcela by kapsičku. Chcela by nejakú delikatesu. Ale sú tu len psie granule v miske. Odváži sa ísť bližšie k miske? To uvidíme v ďalšom pokračovaní tohto seriálu.